Dnes som robil jeden jednoduchý recept pre preperov. Urobil som domáci lunch meat. Z bravčového bôčika som odrezal všetky kosti a chrupavky. Potom som z bôčika odrezal aj kožu. Kožu som nakrájal na menšie kusy. A nechal som ju variť, až kým nebola úplne mäkká. Bravčový bôčik bez kostí a bez kože som nakrájal na tak veľké kúsky, aby sa mi vošli do mlynčeku na mäso. Na rovnaké kúsky som nakrájal aj hovädzie mäso. Bravčové aj hovädzie mäso som zomlel na šajbe číslo 4. Uvarené bravčové kože som zomlel na šajbe číslo 2. Do misky som navážil kuchynskú soľ, navážil som aj mleté čierne korenie. Odvážil som aj potrebné množstvo údenej mletej papriky. K zomletému mäsu som pridal 2 surové vajíčka a všetky odvážené koreniny. Mäso s vajíčkami a koreninami som dôkladne premiešal. Je dobré, aby ste tomu miešaniu venovali dostatok času. Vymiešané mäso som potom naplnil do čistých zaváracích pohárov.
Mäso musíte do pohárov poriadne natlačiť, aby ste v nich nemali zbytočne vzduchové bubliny. Mäso som do pohárov naplnil úplne až po okraj. Okraje naplnených pohárov som dôkladne utrel papierovou utierkou. Naplnené poháre som uzavrel viečkami. Viečka na pohároch musíte poriadne dotiahnuť. Naplnené zaváracie poháre som odložil na 24 hodín do chladničky. Po 24 hodinách som dal poháre variť do hrnca s vodou a varil som ich 4 hodiny v rozmedzi teplôt medzi 80 až 90 stupňov Celzia. Je naozaj dôležité, aby ste ustrážili teplotu pri varení. Po 4 hodinách varenia som poháre vybral z hrnca a nechal som ich v chladničke ochladiť ďalších 12 hodín. No a nastal čas na ochutnávku. Takže lunchmeat som vybral z pohárov, nakrájal a ideme ho ochutnať. Lunchmeat je naozaj výborný. Odteraz už budem robiť len takýto domáci. No a vám, ako vždy, nakoniec zaželám už iba dobrú chuť.